Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Change the Zmenený. Dnes sa chcem s vami zamyslieť nad jedným veršom, ktorý sa tiež píše Vianovi, ja ho teraz prečítam. Tu sa píše, na ten povedal Ježiš, ešte krátky čas je svetlo s vami. Chodte, dokiaľ máte svetlo, aby vás nezachvátila tma. Ten, kto chodí vo tme, nevie kam ide. A ja viem, že Ježiš tu hovoril o tom, že on je svetlo sveta. A on povedal, že chodte, dokiaľ je svetlo s vami. Pán tu hovorí o tom, že to je časovo ohraničené. On hovorí, že dokiaľ je svetlo s vami, dovtedy chodte vo svetle, lebo potom, keď už nebude svetlo, bude tma. Ale ja chcem povedať, že ja to vidím tak, a keď som to čítal, ma to veľmi oslovilo, že nie je to vôbec len o tom, že to bolo časovo ohraničené, ale skôr by som povedal, že je to teraz ohraničené tak miestom, alebo ako keby pozične. Lebo dáva to úplnú logiku, že máme ísť, dokiaľ máme svetlo, Biblia hovorí. A teraz je veľmi moderné, musím to povedať, v církvi ísť na rôzne mystické veci, na rôzne aj až New Age veci a rôzne veci, ktoré hraničia s kresťanstvom a sú veľmi, by som povedal, také tajomné. Nie je tam úplne svetlo Božieho slova na tom, ale ľuďom sa to veľmi páči, lebo je to spojenie s prírodou, lebo sa to dá vyložiť aj takým spôsobom, že veď áno, ale veď. Ale ja chcem povedať, že všetko toto je mimo svetla. Biblia jasne hovorí, že máme ísť, dokiaľ máme svetlo. Lebo Ježiš hovorí, že keď ideme v tme, nevieme kam ideme a určite zblúdime, padneme. Ja ti chcem povedať, ak robíš veci, ktoré sú mimo Božieho slova, alebo ak robíš veci, ktoré nie sú v Božom slove a robíš to preto, že si to niekde našiel, že, že ťa to fascinuje, že to robí nejaká církev, že to možno, že aj nejaký líder prezentuje na svojom Instagrame, Facebooku, čokoľvek a vedie k tomu ľudí, ale je to mimo Božieho slova, daj si na to pozor. Nechoď tam, kde Božie slovo nedáva svetlo. Keď Božie slovo nedáva svetlo na to, ako napríklad vstupovať do nejakých vecí, povedzme duchovných, extra super nejakých nadprodzených dimenzií, a, ale tým vieš ako na to. Ja ti chcem povedať, je to nebezpečné. Nerob to. Nemáš tam svetlo. Biblia hovorí, že tam bude tma a ty nebudeš vedieť, kam ideš. A určite ti garantujem, že nakoniec zbudíš. Všetky tieto cesty idú mimo. Ja te chcem povzbudiť, aby si vo svojom živote vždy išiel len tam, kde je svetlo. Tam, kde vidíš a vidíš to na základe Božieho slova. Božie slovo ti dáva jasné svetlo a jasné hranice toho, tu je svetlo, tu je tma, tu idem, tu už nejdem. Do toho ťa veľmi pozbudzujem. Daj na seba dobrý pozor, pretože je doba, kedy sa kresťanstvo mieša s New Age, kedy sa mieša s mnohými prúdmi a kedy sa to dáva po takú pokrývku toho, že sme kresťania, ktorí milujeme ľudí, ktorí milujeme, a ja neviem, všetkých a vidíme v ústrety a rôzne duchovné dimenzie a takéto prepojenia, napájania, proste veci, ktoré sú uletené a na ktoré Božie slovo nedáva vôbec žiadne svetlo, nedáva žiaden hľad. Do týchto vecí nikdy nechoď. Do toho ťa veľmi pozbudzujem. Maj sa krásne. Čauko.